Zaspomínajte si na jednu z najvýznamnejších osobností našej literatúry. Pavla Orsága Hviezdoslava. Kluci, zahrajte! Pri príležitosti z tého výročia od jeho úmrtia... A tie slzy čo? To rosa. Slnko osuším. Vám prinesieme filmy... Jedinák, zvláštno. Diskusné relácie... Keby on bol príslušníkom väčšieho národa, tak by ho nemohla obísť Nobelová cena. Ale aj bohatý program v rozhlasovom vysielaní. Vítajte, z tej duše pozdravujem vás. Exkluzívne... iba z RTVS.